protestovali proti zámeru postaviť v obci spaľovňu. Tentoraz sa stretli s konateľom firmy. Podľa zákona musia totiž obec a zhotoviteľ zámer prerokovať. Na verejné stretnutie prišli aj z okolitých obcí. Firma aj napriek hlasnému nesúhlasu, petíciám a protestom miestnych trvá na stavaní spaľovne v mieste bývalej kafilérie, ktorá je environmentálnou záťažou. Chce postaviť modernú, veľmi dobrú, by som povedal, jednu z najlepších spaľovní. Tento možno nie je vypradaný a je to chrast na zemeguby. Tak ja sa potom pýtam, kto to spraví, ak nie tento náš zámer. Spoločnosť chce zriadiť kópiu spaľovne, ktorá už niekoľko rokov funguje v Česku. Vzniknuté teplo tam využíva aj na výrobu elektriny. Zamestnancov by teda malo byť po vzore susednej krajiny približne 55. Viete týmto ľuďom garantovať, že dostanú prácu, ak by tu bola spaľovňa? Týmto nie. Tým, ktorí budú vybrať, však predsa musíte robiť verejné obstarávanie. Ja sa tomu nepriem, ja tú ponuku im dám. Proti stavbe sú okrem Drienova aj okolité obce, ktoré vraj odpad triedia a snažia sa ho mať čo najmenej. A tým pádom vlastne my nebudeme mať čím živiť tú spaľovňu. No, my sme ako Drienovská Nová Ves najbližšie k tej budúcej alebo povedzme plánovanej spaľovni. Ten dotyk na nás je oveľa väčší a tie splodiny je veľká pravdepodobnosť, že u nás sa budú hromadiť viac. Môžem za všetkých Petrovančanov povedať, že sa nás to dotkne návozom toho odpadu, ktorý tu sa chce spaľovať. Z Drienova Kristína Oravcová, televízia Markíza.